Vedieť sa zorientovať medzi kandidátmi vo voľbách a tiež čítať s porozumením a vedieť vyhľadávať správne informácie. Toto všetko môže pre prvovoličov predstavovať problém. Občianske združenie preto organizuje workshopy, kde si študenti stredných škôl vyskúšajú voľby a aj prípravu na ne. Vytvoriť si politickú stranu, odprezentovať svoje vízie a presvedčiť voličov. Aj takto fungujú politické strany. Študenti z obchodnej akadémie na Nevedzovej si to mohli vyskúšať a preniesť sa tak do politických kruhov. My sme si vytvorili Slovenskú národnú politickú stranu a vlastne bolo to také nejaké rýchle rozhodnutie, ale išli sme s tým vlastne, my sme sa rozhodli ako keby ísť na tú inklúziu a sústrediť sa na to, aby sa ako keby naša kampaň bude, že by Slovensko malo byť inkluzívne a aby sa všetci cítili u nás dobre. Ja osobne som bol v týme investigatívnych novinárov, ktorí sa mali zamerať hlavne na kontrolu týchto strán a mali sme ich aj trošku akože podpichovať alebo zisťovať o nich nejaké kontroverzie a zamerávali sme sa hlavne na body ich kampane a kde tieto kampane budú konať, od čoho sme potom odvíjali aj naše ponuky alebo otázky. Workshop je určený tým starším, ktorí sa s voľbami v najbližšej dobe stretnú. Väčšina z nich už však volila, a to v jesenných parlamentných voľbách. V najbližších mesiacoch ich však čakajú ďalšie. Mladí ľudia si uvedomujú dôležitosť volieb ako prejavu demokracie. Zistujem informácie, lebo vlastne chcem vedieť, že koho volím a tak. A určite idem na voľby, bola som poprosená, keďže máme nejakých známych v menšej dedine, tak som bola poprosená o to, aby som zastupovala jednu stranu vlastne, aby sa neudiala nejaká manipulácia s tými volebnými lístkami, takže ja budem pomáhať priamo vlastne na volebnom mieste. Workshop bol až vyvrcholením niekoľkých hodín práce. Dôležité bolo aj naučiť sa hľadať v spleti kandidátov a dozvedieť sa o histórii Slovenska. Bohužiaľ na Slovensku sa učí dejepis a náuka o spoločnosti tak, že decká na základnej škole nestíhajú dobrať novodobé dejiny a keď dojdú na strednú školu, tak zase začínajú niekedy v starej histórii, to znamená, k tým novodobým dejinám sa málo kedy dostanú. To znamená, my musíme urobiť aj takýto historický úvod novodobej histórie našej modernej slobody alebo neslobody. Pre TVR Mariana Podlucká.